Prečo sa deti ľahko rozptýlia? A čo s tým? Veľa rodičov nám hovorí, no ale to neviem, či tá angličtina vaša, to tá moja nevydrží pri ničom. Vyslovene to takto ako keby ešte aj vytvárajú verbálne tomu dieťaťu. My vždy hovoríme, že aký rodič, také dieťa. To je preto tak, pretože vy možno aj máte pocit, že ste sústredení, ale ja vám garantujem, že ak vaše dieťa má problém s pozornosťou, tak to cíti proste z vás. Ak je roztrúsené nejakým spôsobom, tak to ide z vás. Naša metodika je taká, že tie najmenšie deti chodia v sprievode rodiča. Čiže so svojím dieťaťom strávia 45 minút. A my ako lektor, my ako učiteľ vidíme, dieťatko, rodič. Ak je roztrúsená pozornosť dieťaťa, tak je väčšinou roztrúsená pozornosť aj rodiča. Aj keď sa to nemusí tak na prvý pohľad zdať, ale my ako lektorky sme dosť citlivé, pretože pracujeme s deťmi. Tak citlivé musíme byť. Tam proste tá citlivosť, senzitivita musí byť, ináč by sme v tom neboli dobré. Ináč by sme nevedeli vycítiť, že Janko je off. Janko nepríjma, Janko je úplne mentálne mimo a vôbec neregistruje. Vtedy treba zmeniť aktivitu a nejak Janka prebrať. My máme tú výhodu v tom, že máme úžasnú metodiku Helen Doron, máme úžasné silaby a aktivity, ktoré počas hodiny s deťmi robíme, ktoré boli vytvorené odborníkmi pre nás, aby sme mali takú tú štruktúru toho, čo by sme počas hodiny mali spraviť a my už potom ako lektor sa s tým hráme a už potom to tak nejak namiešame ako takú polievočku a pridáme trošku toho a vlastne prispôsobujeme sa tomu rozvrhu, čo máme robiť a vieme to poprehadzovať a spraviť takým kúzelným, aby to proste pre to dieťa bolo pútavé a zaujímavé. Takže zodpovedať na otázku, ako podporiť pozornosť môjho dieťaťa. Pozrite sa v prvom rade na svoju pozornosť a na to, ako ste vy pozorní voči sami sebe, potom samozrejme aj voči dieťaťu. Niekedy aj vnímam, že rodičia sú až príliš pozorní na to svoje dieťa, že ho zahrňajú až prílišnou pozornosťou a sledujú ako keby každý jeden jeho mikropohyb, idú ako keby na úkor seba. A to tiež to dieťa vycíti a potom veľakrát skúša tie hranice a tak. Je to veľmi samozrejme citlivá téma, ale ako náhle začnete riešiť pozornosť svojho dieťaťa, tak sa pozrite aj do svojej domácnosti na príklady, aké dieťa vidí, kde vy ukazujete pozornosť. Uvediem krásny príklad z môjho života. Ja som veľakrát v mojej detskej izbe ešte v rodičovskom dome čítala nejakú knihu a veľakrát k nám chodili moje malé netierky alebo malá sesternička. Som vždycky tam mala taký kreatívny kútik pre deti a to som ešte ani Helen Doron nerobila. Ja som si tam tie detičky tak akože odparkovala a vravím, tu máš moje, môžeš si kresliť, tu máš farbičky, tu máš štece, tu máš handričku na farbu, vodičku, let's go. Ja si idem čítať a vypiť kávičku, jo? Som sa teda sústredila na svoje a dieťa sa sústredilo na svoje. Tým, že ja som vytvorila prostredie sústredenia, tak aj to dieťa sa automaticky sústredilo na tú svoju vec. Takže ak vaše dieťa má problém s pozornosťou, otázka je, ako ja ukazujem môjmu dieťaťu, že ja venujem pozornosť samému sebe alebo niečomu, čo ma baví, alebo tak celkovo. V tejto knihe Stolen Focus autor hovorí, že sú 3 veci, v podstate, ktoré všetci vieme, že máme robiť a ich nerobíme, ktoré by nám maximálne pomohli s pozornosťou. A to sú spomaliť. Veľakrát aj vidím, že rodičia vyvíjajú nátlak na dieťa. Obuj sa, zober si bundičku, poďme. Ja chápem, ponáhľame sa a tak ďalej, ale veľakrát vidím aj také, že zober si bundu, zober si toto. A že ten rodič je ako taký policajt a má pocit, že musí všetko komentovať, inak toto dieťa nespraví. Ako keby je tam taká podvedomá nedôvera, že ježiš, to keby ja mu nepoviem, tak on proste. Takže spomaliť, dať si na veci viacej času. Druhá vec, robiť jednu vec, one thing at a time. Keď umývam riady, tak umývam riady. Keď čítam knihu, tak čítam knihu. Autor tejto knihy hovorí, ako sa dostal do bodu, kedy si nevedel sadnúť a čítať proste knihu, lebo proste mal neustále pocit, že musí ísť na sociálne médiá, musí skontrolovať to a musí spraviť to, ako keby stále ho niečo vytrhávalo z tej jednej veci, ktorú chcel robiť.
A dostalo sa to do bodu, kedy on tú pozornosť mal tak roztrúsenú, že tú jednu knihu nevedel prečítať za isté obdobie. Takže robiť jednu vec, viacej spať. Takže slow down, do one thing at a time and sleep more. To sú 3 veci, ktoré môžeme začať robiť na dennodennej báze, aby sme boli pozornejší vo svojom živote, aby sme boli pozornejší voči našim deťom, voči našim klientom alebo s kýmkoľvek pracujete. Myslím, že to je veľmi krásny odkaz. Ja som veľmi vďačná, že vďaka našej práci vidím, že pozornosť detí sa môže zlepšiť aj vďaka tomu, čo robíme. A teda my vidíme, že prídu k nám deti, ktoré sú veľmi hyper a vidím tam ten progres, že tým, že každý má tú svoju príležitosť. Takže buďme teraz trpezliví. Nechajme aj Janka, aby si zobral z taštičky. Ty si bol predtým, ty chvíľu počkaj, ty pôjdeš potom. Ideme jeden za druhým. My tú pozornosť vieme v tom dieťaťu krásne vybudovať, ale samozrejme všetko to začína a končí doma. Ale vďaka podpore aj rodičov a toho, že teda k nám chodia a doma púšťajú nahrávky deťom, nevynechávajú hodiny, tak tam potom vidieť naozaj krásne výsledky toho, ako to dieťa úžasne dospieva, tá jeho pozornosť a osobnosť sa krásne formuje. Takže ak by ste mali chuť k nám prísť a pozrieť sa, ako prebiehajú naše hodiny kedykoľvek počas roka, len vyplňte formulár na helendoron.sk/Žilina. Budeme sa na vás tešiť. Ahojte.